Zdravím vás na kanáli Prolajka. Dnes vám predstavíme najnovšiu bezzrkadlovku od značky Canon a jedná sa o vlajkovú loď R systému Canon EOS R3. Hneď ako R3 chytíte do rúk, prekvapí vás svojou nízkou váhou. Pri zachovaní výbornej ergonomie a robustného tela váži iba 1 kg, čo je o 30% menej oproti vlajkovej lodi zrkadloviek 1DX Mark III. Bez batérie je telo R3 dokonca ľahšie ako 5Dčky. A naozaj pri týchto rozmeroch máte pocit, ako keby nič nevážila. Grip a celková ergonomia je však vynikajúca, a to pri fotení horizontálne aj vertikálne. Fotoaparát je primárne určený pre športovú a reportážnu fotografiu a spája v sebe výhody bezzrkadlovkového a zrkadlovkového systému. R3 má magnéziové telo utesnené voči vode a prachu. Uzavierka sa dá nastaviť na uzavretú pre ochranu snímača alebo otvorenú pre tiché zapnutie. Uzavierka by mala garantovane vydržať až 500 000 cyklov. R3 dokáže snímať s rýchlosťou až 30 fps pri elektronickej a 12 fps s mechanickou uzavierkou. Najkratší expozičný čas je pri elektronickej až 1,64 tisícina sekundy. Oneskorenie uzavierky je iba 20 milisekúnd. Pod kapotou sa skrýva 24-megapixlový vrstvený CMOS snímač. Rozlíšenie fotografií však dosahuje lepšie ako u 5D Mark IV. Optická stabilizácia snímaču dosahuje až 8 EV, čo je momentálne najlepšia stabilizácia na svete. Maximálny výkon R3 poskytuje najnovší procesor DigiC X. V režime fotografie je možné fotiť z ISO 100 až 102400, prípadne ho rozšíriť do 204800. V režime video nám ponúka ISO 100 až 25600. V novej R3 popracovali aj na neduhu Rolling Shutter, ktorý redukovali na 25%. Telo fotoaparátu má všetko, čo by ste od vlajkovej lode očakávali. R3 má dva sloty na kartu. Pre CF Express typ B a SD. Nový hľadáčik s rozlíšením 5,76 milióna bodov je možné nastaviť na rôzne režimy, buď ten, kedy vidíme výslednú fotku, alebo režim imitácie optického hľadáčiku, kedy vidíme scénu takú, aká je pred objektívom. Najzaujímavejšou funkciou je podľa mňa A-Control AF. Ide o posúvanie ostriaceho bodu pomocou sledovania vašej zrenice. V praxi sa posúva tam, kam sa pozeráte. Túto funkciu už Canon v minulosti skúšali, ale nakoniec od nej upustili. A dnes už technológie dovolujú aplikovať ju naplno. Najlepšie funguje s režimami automatického ostrenia, kde máte vybraný typ objektu. Snímač hľadačiku sleduje vašu zrenicu a dá fotoaparátu vedieť, kam sa pozeráte a na ktorý konkrétny objekt má ostriť a sledovať ho. Okrem toho sa dá ostriaci bod nastaviť aj cez displej, smart ovládač alebo multiovládač. Automatické ostrenie dokáže ostriť až do -7,5 EV. Je k dispozícii niekoľko režimov pre detekciu očí, tváre, ľudí, zvierat, ale aj vozidiel. Samozrejme, všetky sú inteligentné s deep learning učením. Otočný LCD displej má rozlíšenie 4,15 milióna bodov a pomer strán 3:2. Prepojiteľnosť podporuje 5G sieť a viete využiť Wi-Fi, Bluetooth, GPS, FTP a taktiež aj Ethernet pripojenie cez LAN. Okrem toho sa viete ľahko k telefónu pripojiť aj cez USB-C kábel. Video možnosti R3 ma veľmi potešili. Ponúka nám 6K RAW pri 60p, spomalené snímanie v 4K pri 120 fps alebo 4K RAW pri 60p, ktoré je oversamplované zo 6K. Je možné snímať v 10 bit 422 v Canon Log 3 alebo HDR PQ. V gripe sa skrýva batéria LPE19 s kapacitou 2700 mAh, ktorá vydrží minimálne 860 expozícií. Je tiež možné ju nabíjať cez USB-C. Sanky blesku sa stali multifunkčné vďaka novým konektorom, ktoré dovolujú použiť rôzne príslušenstvo, ako napríklad digitálny mikrofón, odpaľovač bleskov alebo smartphone link adaptér. Okrem toho nám včera Canon predstavil aj dva nové objektívy. RF 100 až 400, F 5,6 až 8, IS USM. Kompaktný teleobjektív, ktorý je dokonca ľahší ako RF 24-105 a pri stabilizovaných snímačoch dokáže dosiahnuť stabilizáciu až 6 EV. Taktiež je možné ho použiť aj s telekonvertormi 1,4 a 2x. A druhý, RF 16 mm F 2,8 STM. Maličký, ale výkonný širokáč, vážiaci približne ako RF-ková 50 STM. Jeho zaujímavým parametrom je aj minimálna zaostriteľná vzdialenosť iba 13 cm.
To je bol zatiaľ všetko ohľadom Canon EOS R3, ktorý je naozaj bombový a ide o plnohodnotnú vlajkovú loď. Už teraz sa teším, keď ho budeme mať na dlhšie a budem ho mať možnosť vyskúšať aj poriadne v teréne. Ak sa vám toto predstavenie páčilo, dajte nám like a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanálu, aby ste nezmeškali aj prípadnú plnú recenziu. Ja vám ďakujem za pozornosť a nech vás svetlo sprevádza.